Fins demà! Aj dnes vás vítam pri rubrike Trhy dnes, v rámci ktorej vám prinášam prehľad toho najzaujímavejšieho z amerických, európskych a azijských trhov. Moje meno je Martin a ak sa vám bude obsah, ktorý vám prinášam, páči, díky za to, že dáte tomuto kanálu odber a sledujte ma určite na Twitteri, na Instagrame a dokonca aj na sociálnej sieti TikTok. Nedem vás držiavať v informácia o tom, že spravy, ktoré vám prinášam, citujem z portálu FT News SK, kde som ich napísal najprv textovou formou. No a poďme najprv tradične do Spojených štátov. Pokiaľ ide o náladu na amerických trhoch, tak tá sa včera mierne zhoršila. Dôkazom toho je aj pokles najsledovanejších amerických indexov. Uh, Dow Jones Industrial Average, respektíve Dow kleslo 1,4%, S&P 500 1,79%, Nasdaq takmer o 2%, s tým, že dnes zatiaľ zatiaľ počas pre-market hours stagnujú. Dôvodom oslabenia amerických indexov sú novembrové údaje ISM services, ktoré sledujú nákupné správanie medzi manažermi nákupu a dodávok nevyrobných firiem, alebo veľmi zjednodušenie povedané, aktivitu v sektore služieb. Tento údaj je obľúbeným nástrojom pre meranie zdravia širšej americkej ekonomiky. Data ISM services boli napokon lepšie, než sa očakávalo. Došlo k zrýchleniu rastu z oktobrových 54,4 na 56,5%. Dow Jones mimochodom očakával rast len na úrovni 53,7. Čo však investori, aby sme si to vysvetlili, vyhodnotili negatívne, pretože oni tieto, negat pardon, tieto lepšie čísla než očakávané nechceli vidieť. Premietlo sa to následne aj do poklesu amerických indexov. Pointa je v tom, že oni chceli vidieť nejaký ďalší dôkaz oslabovania americkej ekonomiky, čo je cieľom Fedu, ktorý potrebuje spomaliť infláciu a Fed docieluje spomalenie inflácie tým, že zvyšuje úrokové sadzby a trhy už nechcú vidieť, ako Fed zvyšuje úrokové sadzby, chcú vidieť data, ktoré ukážu Fedu, že už nemusí zvyšovať úrokové sadzby takým prísnym spôsobom a že by mohol spraviť ten pivotik, čiže otočku a ukončenie procesu zvyšovania úrokových sádzieb a ideálne začať úrokové sadzby čím skôr znižovať, lebo to je to, čo chcú trhy vidieť, oni to chcú čím skôr, aby mohli tie trhy ísť hore. lenže tieto dáta, ktoré naznačujú, že tá americká ekonomika ekonomika v náväznosti aj na piatkové non-farm payrolls, ktorí zase ukázali, že trh práce je silný, ukazujú, že tá ekonomika najďalej ako si šlápe a to vytvára ďalší tlak na potenciálny rast ďalšej inflácie, čiže tá inflácia e, nemusí sa Fedu ju dariť, spomalovať takým výrazným spôsobom, ako chce. Inak povedané, tieto čísla, že sú lepšie, tak v konečnom dôsledku znamenajú, že Fed musí byť naďalej prísny a trhy preto včera oslabovali. Takže to je asi vysvetlenie toho, čo sa dialo včera na trhoch. Samozrejme, nejde nie, nie o nejaký indikátor, ktorý by mal úplne tú najväčšiu váhu. Najviac určite budú rezonovať aj pri rozhodovaní Fedu, aj medzi investormi útornejšie budúci týždeň v útorok dáta týkajúce sa indexu spotrebiteľských cien, čiže CPI, to je ten najzakladnejší údaj o inflácii v USA. Tieto dáta prídu len deň predtým tým, ako Jerome Powell a spol o koľko zvýšia úrokové sadzby posledný krát v tomto roku. Očakáva sa, že to urobia tak, že že sadzby o 50 bazických bodov tomu verí väčšina trhu a inak povedané keby urobili niečo iné buď by zvyšili tie sazby napríklad o 25 bodov, alebo opäť o 75 bodov, tak to je niečo, na čo by trhli, trhy mohli reagovať zvyšenou volatilitou, či už rastom alebo poklesom, ale vo všeobecnosti sa takýto krok neočakáva. Dan Greenhouse, hlavný strateg Solus Alternative Assets Management, tiež poukázal v rozhovore na CNBC, že teraz to už nie je o tom, o koľko bude FED zvyšovať úrokové sazby teraz v decembri. Zatiaľ ten ďalší meeting na prelom januára a februára je relatívne ďaleko, ale je to skôr o tom, že teraz investori sa skôr sústredia na to, o koľko ešte bude musieť tie sázby zvyšovať. Čiže nie je, o koľko ich zvyšiť teraz, ale kde bude ten strop, pri ktorom už by sa mohol zastaviť a urobiť tú otočku, respektíve minimálne to nechá tie sadzby na tej úrovni a potom to pôjde nejaký čas, tak povedať do strany a potom by mohol začať znižovať tie sadzby. To je to, čo ten trh chce. No a preto upozornil, že teraz sa ten sentiment mení a veľa sa špekuluje o tom, kde je ten strop. K tomu treba ale uvieť, že James Bullard, jeden z tých predstaviteľov Fedu guvernérov, Fedu, prezident Fedu v St. Louis, ktorý má hlasovacie právo, pokiaľ ide o zvyšovanie rokových sadzieb. On viackrát sa vyjadril, že on vidí ten strop niekde až v rozsahu okolo 5 7 čo znamená, že Fed ešte má dosť veľa priestoru, aby sa tam dopracoval. No a Jerome Powell minulý týždeň počas tlačovej konferencie tiež povedal, že OK, môžu začať zvyšovať tie sadzby už miernejším tempom, nemusia to robiť po tých 75 bazických bodov, ale že ešte idú zvyšovať tie sadzby. No a máte tu ten non-farm payrolls, piatku, Americký trh práce je stále silný. Máte tu včerajšie dáta týkajúce sa vlastne toho sektoru služieb. Opäť dáta, ktoré naznačujú, že ten trh je silný, čiže Fed bude nutený pokračovať vo zvyšovaní úrokových sadzieb. Zatiaľ tie dáta nehrajú v prospech toho, že by mohol urobiť tú skorú otočku. Tá príde vtedy, keď tá inflácia začne klesať, začne rásť nezamestnanosť, začnú prichádzať negatívne kvartálne earnings veľkých verejne obchodovaných spoločností. Možno v prvom kvartáli vtedy ten tlak na ten Fed, aby urobil tú otočku, bude zrejme už oveľa väčší. Zatiaľ tam však takýto tlak nie je badať a preto aj trhy reagujú zatiaľ tak, ako uh, reagujú. Um, Liz N. Sondersová, hlavná analytička Charles Schwab, tiež povedala, že v podstate to, čo teraz vidíme na tom trhu, je niečo, čo uh, nie je úplne typické, nie je to úplne typickým znakom prichádzajúcej recesie, či už má byť veľká alebo taká, tak, tak povediať, splitka. A povedala, že v typickej recesi si všetko padne naraz, ale bo ticho pristane. Teraz to, čo sledujeme, sa deje počas predlžujúceho sa časového obdobia, ktoré sa neustále mení, len si myslím, že toto proste nie je typický cyklus. No a Julian Howard, investičný riaditeľ pre uh, investičné aktíva v GEM, uh, povedal, že on vidí dosť veľký priestor teraz pre rast indexu Nasdaq Composite, ale netvrdí tým, že už našiel definitívne svoje dno. Myslím si, že ak by napríklad toho 13. decembra prišli pozitívne čísla týka UCSA že tá inflácia klesá, môže to naznačovať, že Fed môže teda stiahnuť trošku tú nohu z toho plynu a Nasdaqu ako indexu by sa mohlo v nasledujúcom období dariť, ale zároveň upozornil, že smerom k roku 2023 vôbec sa nedá ešte vylúčiť, že tie indexy napokon nájdu nejaké svoje nové dno. Citujem, myslím si, že je celkom odvážne tvrdiť, že v roku 2023 neprídu žiadne zlé správy v oblasti earnings čiže tých kvartálnych výsledkov verejne obchodovaných spoločností, čo môže mať negatívny dopad samozrejme nielen na akcie tých samotných spoločností, ale aj potom na akciové indexy, o, kde je NASDAQ jeden z tých najvýznamnejších. O, toľko pokiaľ ide o správy z Ameriky, poďme teraz najprv do Európy a potom na záver aj do Ázie tradične. Pokiaľ ide o správy z Európy, najprv by som zmenil, že Európskym indexom sa zatiaľ dnes z rána nedarí, ale máme pred sebou ešte prakticky celý obchodný deň, takže uvidíme, ako to bude pokračovať. Včera zverejnila S&P Global Index nakupných manažerov, teda ich súkromný prieskum, ktorý vypovedal o tom, že index stúpol z 21 na mesačného minima na úrovni 47,3 bodu na 47,8 bodu, ale stále je v tej zápornej hladine pod tými 50 bodmi, ktoré oddelujú pokles od a zároveň je pod tou úrovňou už 5. mesiac v rade. Podľa hlavného ekonóma S&P Global Market Intelligence Krisa Willemsona 5. po sebe idúci mesiac poklese produkcie na základe tohto PMI zvyšuje pravdepodobnosť, že Európa sklzne alebo Eurozóna sklzne do recesie. Na druhú stranu povedal, že to, že ten index má nejakú takú teraz vôľu mierne rásť, hoci je stále pod tou úrovňou 50, naznačuje, že napokon by tá recesia mohla byť v Eurozóne mierna. Horšie to vidia v S&P Global v súvislosti s Veľkou Britániou, tam rovnako takto PMI služieb o, kleslo, je... O na úrovni 21 mesačného minima a zostalo hlboko pod úrovňou 50, pričom podľa S&P Global je aktuálne Veľká Británia v najťažšom období od globálnej finančnej krízy nezaratáva do toho vrchol pandémie, čo bolo však také do určitej miery také špecifické krátkodobé obdobie. Podľa rakúskej RST Group Maďarsko a Polsko budú budúci rok len tesne koketovať s hranicou recesie, ale majú šancu sa jej vyhnúť. Vraj sa recesie nevyhnie Česká republika, no a vo všeobecnosti Európska únia alebo väčšina členských krajín Európskej únie by mohla zaznamenať aj v roku 2023 hospodársky rast, aj keď bude výrazne spomalený oproti tomuto roku. Analytici RST zároveň neočakávajú, že spomalenie ekonomiky Európskej únie spôsobí výraznejší rast nezamestnanosti. Tak uvidíme. No a ešte taká nejaká kritika o režimu Viktora Orbána, maďarského prezidenta, ktorý o, pardon premiéra, ktorý očakáva, že inflácia v Maďarsku bude budúci rok na úrovni, uh, teda nie to Orbán, ale analytici to očakávajú, že inflácia v Maďarsku bude budúci rok na úrovni 15 až 18 uh, pričom šéf maďarskej národnej banky Gergeri Matolči Gergi Matolči uh, vyzýva k okamžitému zrušeniu zastropovania cien niektorých tovarov čo je v podstate ten Orbánov vymysel a služieb a varuje, že Maďarsko patrí aktuálne medzi 5 najzraniteľnejších krajín sveta, tak uvidíme, ako to tam bude v Maďarsku ďalej pokračovať. A na záver si dáme ešte správy z Ázie. Pokiaľ je o azijské trhy, čínskym pevninským indexom sa opäť darilo, hoci dneska už miernejším spôsobom. Shenzhen Component stúpol o 0,67% Shanghai Composite len veľmi mierne o 2,2 20, Hang Seng zmázal časť svojich predchádzajúcich ziskov, klesolo vyše 0,5%. Japonské indexy o mierne rásli, juhokorejské indexy klesali, Kozak až takmer o 2% a klesal aj australský index S&P ASX 200 o takmer 0,5%. Z Ázie prichádzajú ďalšie správy potvrdzujúce, že Čína to, tak sa naozaj odklania od zero politiky, čo môže byť vyhodnocované ako veľmi pozitívny fundament smerom k rastu čínskej ekonomiky a pozitívna správa to bude aj v súvislosti s globálnymi dodavateľskými reťazcami. Mesto Pekingu oznámilo, že nebude ďalej vyžadovať preukázanie sa negatívnym testom na COVID-19 pri do väčšiny verejných priestorov vrátane nákupných centier, barov či obytných centier rôznych, tak toto je myslím si, že jasný náznak toho, že Čína výzra to tak, začína poľavovať. No a zajtra by malo byť zverejnené nejaké oficiálne stanovisko Číny, ktoré by malo oznámiť ďalšie kroky týkajúce sa uvoľňovania opatrení, tak ak sa to potvrdí, asi budú tieto azijské indexy všetkým na pevninskej Číne a Hang Seng posilňovať. Optimisticky sú aj Morgan Stanley, to som zmenoval už včera, dneska to len doplním o ďalší citát. Analytici tejto banky uviedli, vidíme odtiaľto strme stúpanie po extrémne nedostatočnej výkonnosti za posledné dva roky. To je ich odkaz smerom k akciovým čínskym titulom, ktoré sú výrazne podhodnotené a vplyvnené tou politikou v predchádzajúcich rokoch. Ak toto sa proste stane minulosťou, tak tam vidia veľký upside potenciál. Samozrejme, upozornili, že cesta k oživeniu čínskej ekonomiky môže byť ešte a Teda samozrejme to, že teraz sú tam nejaké náznaky toho, že Čína ustúpi od tej rovkovit politiky prísnej, tak tie veci sa môžu v priebehu času zmeniť vzhľadom na aktuálne podmienky budúcnosť jednoducho nevieme predvídať. Hlavný, hlavný dodávateľ Apple azijský firma Foxconn oznámila dosť nelichotivé čísla, oznámila, že v novembri jej tržby klesli o 11% v porovnaní s, rovnovak, s, rovnakým mesiacom v roku 2021 a tržby v podobe 18 miliard dolárov dosiahnuté v novembri boli zároveň o 29% nižšie než mesiac predtým, čiže v oktobri. Táto tajvanská firma uviedla, že výrazne ovplyvňuje je jednak taká nejaká zmena o sezónnosti, ale predovšetkým to, že v jej veľkej fabrike v čínskom meste Chengchou mali výrazné obmedzenia produkcia a výroby pre pandémiu COVID-19 lockdowny, ale boli tam aj veľké protesty, o tom som hovoril tuším, že pred dvoma týždňami a ide o fabriku, kde sa vyrába značný čas produkcie všetkých iPhone-ov, teda pre Apple iPhone 14, teda v lajkovej lode tejto americkej spoločnosti. O miery Japonsko do recesie naznačujú to ďalšie dáta. Vydavky japonských domácností stúpli v oktobri v porovnaní s oktobrom 2021. O 1,2% ide už o 5. rastový mesiac v rade, že tie vydavky stúpajú v porovnaní s, s rovnakým mesiacom predchádzajúceho roku. Zároveň rast vydavkov je v kontraste, kontraste s poklesom reálnych japonských miest, ktoré v oktobri klesli o 2,6%, čo je najprvší prepad za viac ako 7 rokov. Inak povedané, Japonci miniajú viac, ale zároveň, zároveň zarábajú menej, pokiaľ ide o tie reálne príjmy, ktoré sú vplyvnené samozrejme aj infláciou. No a Marcel Dielliant, japonský ekonom z Capital Economics povedal, že Kombinácia týchto dát, pokles japonského exportu, to všetko naznačuje, že japonská ekonomika vstúpi do recesie. No a na záver dnešných správ, Austrálska centrálna banka zvyšila opäť úrokové sadzby o ďalších 25 bazických bodov. Aktuálne sú sadzby na úrovni 3,1%. Tento rok Austrálska centrálna banka má veľmi často tie meetingy. Zvyšila úrokové sadzby už 8 krát. A jej guvernér Philip Lowe naznačil, že naďalej budú pokračovať vo zvyšovaní úrokových sadzieb, hoci nie vo, vo kurze, pričom povedal, že si uvedomujú, že efekt zvyšovania sadzieb, sadzieb funguje s oneskorením a zvyšenia, ktoré už urobili, sú v hypotekárnych splátkach a na trhu práce um, ešte nezarátené, respektíve sa na nich neprejavili. Doplním, že inflácia v Austrálii je na úrovni 6,9 a podľa posledných uh, dát cieľ Austrálskej centrálnej banky je mať infláciu na úrovni 2 uh, až 3 Ak sa vám dnešné video páčilo, ďakujem za to, že dáte tomuto YouTube kanálu odber. No a my sa vidíme pri rubrike Trhy dnes opäť aj zajtra. Prajem vám všetkým pekný a úspešný deň.